O mnoho viac bude mať. Wow! Dopredole, kámo. To bude stunt. Tak to mi nehovor. Zdravím všetkých, moje meno je Fire a dnes vás tam pri mojom novom videu. Dnes je to z hry Farming Simulator 2017. Áno, je to tak, zakúpil som si túto hru. Táto hra mi nejde na vysoké nastavenia, povedzte si sami, na aké mi to ide. Takže asi takto to dopadlo. No nevadí, mi to aj tak proste neprekáže, bez natáčania mi to ide v pohode, čo znamená, že ja mám z toho v pohode. Riadne ma to dneska baví, dneska som nahral riadne veľa hodín a na minimálne 7 hodín som nahral popravde, lebo a tu máte také beta a proste tu môžete stiahovať, čo je riadne dobré. Proste to je vážne riadne akože úplne mega dobré, celé toto ako tu pridali. Navyše môžete si aj vyspraviť, čo znamená, že vidíte, že ja mám nastavené toto. Toto je vlastne, tieto dva môžete mať iba, ak ste si predobjednali. A ja som si to predobjednal už vlastne v podstate dávno, dneska mi to prišlo. No a som za to veľmi rád, no poďme na to, ja sa rovno hodím, keď už budem v hre. Takže sme v hre a no, takto to vyzerá. Nemám to na najväčšie detaily, upozorňujem vás, vidíte si to sami, čo znamená, že no nebude to najlepšia grafika, ale ideme to celkom plynulo. Navyše už sa tu dajú zobrať takto itemy, takže ich hneď vyhádzam. Keďže na strop. Wow. No napríklad v multiplayer do toho sa môžete bugnúť. Som už skúšal celé. Navyše, aké tu máme zo začiatku vlastne traktory? No, jasné, Combine, tento je New Holland, tento case, tento a 2-card case, no. Neviem na aký tu hrám odťažnosti, pravdepodobne na easy, lebo ja nie som na hard proste. Ja sa to nedávno začal hrať, takže ma ospravedlňte, ak to teda neviem. Prvé čo máme inak aj takýto track, čo je vlastne v novom 17. Máme aj vlak, čo vážne je epic. A no, poďme na tie kombajny. Takže kombajn nastavíme tak, aby to začalo kosiť dobre. A teda takto, dám, aby nám to kosilo od začiatku. Když nám vlastne tá hra správa tak reálnejšia v tom prostredí, čo som si vlastne stiahol. Sice to nie je veľmi vidno tie detaily tej trávy, ale alebo tej proste pôdy, ale je to z toho, že mne by to potom sekalo a mne by sa to vlastne nedalo hrať, čo sa týka celého neho, ale vidíte, že takedy sa to správa už reálnejšie troška aspoň k tomu prostrediu, že keď idete, no proste uvidíte za chvíľku, ono sa to teraz veľmi neprejaví, pravdepodobne. Vidíte, že sa to už aj tak hýbe a no tak, keď ja to teda zaparkujem takto. New Holland, to hneď zapojíme. To je vlastne niečo, tu má pluh, nie? No a týmto proste pôjdeme do pole. To sejačka. Čo nám ide dneska? Čo nám ide? Pravdepodobne nám najviac ide to. A to je teda, počkajte, ja hneď poviem. To je teda toto. OK. Nezasem. Tak kde sa vidí, že tu by som takde dal aj nastaviť čas, ale niekde. Pravde. Môžeme inak aj resetovať traktory, ale on sa resetuje vlastne nie na našu farmu, ale no proste niekde inde. Malo by sa teda celé to vozidlo spávať reálnejšie v tom prostredí, vlastne v tej zemi a všetkom. Takže hádam sa to bude tak správať. A hádam to tak nepokazí tú atmosféru toho. No poďme to. Ježi, ja v kuse. OK. Poďme na to. Čo tu je? Za 11 000 to sa dá. A má na to pol hodinu, takže tu máte timelapse toho, Adam na to bude sekať. Adam to je bude dropovať dáko. Ja som retard, OK. Poďme na to. Hey you, can I learn your flavor? It's brand new. Now it's in the papers, all I seem to see. Must be something underneath. Take two. I'm still trying to figure out what makes you hard on the call. I guess it comes from your heart, cause when your head's right, you take your time. There's something about the love of things you like.
strobe hits you. Bet you're looking for something new. I feel the hate with you staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. Fire when the strobe hits you. That's it, Brian? Yes. Bet you're looking for something new. Staring up across the room. Bet I'm a trendsetter too. Bulletproof on another level, ahead of the crew. Select never settles, it only gets better the more you see. Powerful and free, confidence is key. So watch me figure it out. It's all about what you bring to the crowd, where your reference is loud. They're calling me over, set your fire on me, like what I see you getting closer. Hey, trendsetter, see your fire when the strobe hits you. I didn't see who you came with. Bet you're looking for something new. I feel the hate with you staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. I feel the hate, fire when the strobe hits you. Bet you're looking for something new. Staring up across the room. Bet I'm a trendsetter too. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. OK, máme to odmena 11 000 časových bonusov. Plus nám ešte porali vlastne títo typovia. Čo znamená, že o mnoho viac bude mať. Do prdele, kámo. To bude stand. Tak to mi nehovor. Toto by bolo z tohto videa teda všetko. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like. Ak sa vám toto video nepáčilo, zanechajte dislike. Po prípade napíšte do komentárov, čo robím zle, alebo v čom sa vám moja tvorba nepáči. A určite mi dajte odber, ak ešte nie ste prihlásení. Budete dostávať informácie o mojom channeli. Zatiaľ sa majte. Čus. Ja idem zatiaľ tento traktor donesť tam, takže ak sa vykokotím, tak to určite natočím.